Skrze ňu dostávajú ľudia aj anjeli milosť za milosťou. V cirkvi nik neprijíma duchovné dary bez prispenia Matky Božej, prvotiny oslávenej cirkvi. Teraz, keď už sú jej osobné dejiny spečatené vo večnosti, stojí pri kormidle dejín cirkvi a vesmíru, ktoré ešte plynú v čase. Istý mariánsky hymnus východnej cirkvi ospevuje Božiu Matku ako ľudskú osobu, ktorá dosiahla plnosť božského bytia. Ospevujme, kresťania, preblahoslavenú Pannu Máriu, slávu vesmíru, bránu do neba, kvet ľudského pokolenia a Božiu rodičku, tú, ktorá je nebeským trónom a chrámom nášho Boha, tú, ktorá bola vyslobodená zo žalára hriechu, tú, ktorá upevňuje našu vieru. Narodil sa z nej Pán, ktorý bojuje po našom boku. Sprúž svoju odvahu, verný Boží ľud, lebo On, všemohúci bojovník, víťazí nad tvojimi nepriateľmi. Tajomstvo cirkvi je vpísané do dvoch dokonalých osôb, božskej osoby Ježiša Krista a ľudskej osoby Matky Božej. Amen.